Čaute vážení priatelia. Moje meno je Halko Martin. Niektorí ma poznajú pod pseudonymom Conan. Som majiteľom novej značky Conan Sport Nutrition, ktorá sa vyvíja a napreduje a pridávajú sa nové produkty. No, vítam vás na mojom novom YouTube kanáli, čo som bol dlho presviečaný, aby som si ho založil, tak nastal ten deň. Máme YouTube kanál. No a začnem od videom, takým formou otázok a odpovedí, ktoré boli avizované na mojom Facebooku, ktorý si môžete pozrieť tu, po prípade na mojom Instagrame, ktorý vám vyskočí tu. No, poďme na to. Už som si pripravil. Takže, top fanúšik, neviem to prečítať, lebo je to v runách vikingských, vyzerá to cool, ale nerozumiem tomu. Otázka znie, jazdíš ešte na Fuse pre Olo? Fuso, to je Mitsubishi Fuso, také malé autičko nákladné. No, už asi rok nie, nakoľko som sa plne začal venovať tomuto a by som to skrátka z časových kapacít a logistických nestíhal. I keď bola to príjemná práca, ku koncu sa tam troška tie pomery pokazili, ale strávil som tam krásnych 2,5 roka v super kolektíve, takže pozdravujem všetkých chalanov od smecárov, čo to pozerajú. Hlavne zdravíčko, chalani. Druhá otázka od Erika Gališina. To je vlastne, tuto má pán kameraman, ktorý robí vynikajúce videá. Jedna vec, dosť podstatná, ešte pred rokom by si nepovedal, že budeš majster Európy. To je pravda. Ako to, že si dokázal, aj keď si už súťažné plavky zavesil na klinec? To bude zaujímať veľa ľudí. No túto otázku je tak komplexnejšia, musím to rozviesť, lebo nastali tam nejaké zdravotné issuesky v mojom živote, o ktorých bude ešte video, ktoré s Norom Zajacom, to je môj tréner, plánujeme. No a v skrátke to bolo asi tak, že ja som chystal na jarnú sezónu 2025 svojho klienta na súťaž. No a došiel som s ním do Prahy, kde sa tá súťaž konala a stretol som tam Nora Zajaca. Ako my sme sa registrovali aj predtým, však poznáme sa roky, rokúce, ale neboli sme nejak ako v kontakte a sa ma Noro pýtal, že čo budeš súťažiť? Ja, že ja? Kdeže? Tu mám zverenca, hovorím. Ja na súťaž, konec, skončil som. No a nejak chalan odsúťažil a s Norom sme sa nejak akože dali do reči, že prídem pozrieť na tréning, my sa dohodli tréning a hovoríme, že ty počuj, nechcel by si skúsiť ešte súťaž, že vyzerá to dobre, že stavba tam je, akože kostra, všetko, základ. No ja mu hovorím, vysvetľujem mu, že jednoducho nemám na to už ten zdravotný stav, lebo som zešľahal tie obličky minulosťou s životným štýlom, ktorým som žil. No a mi vysvetľujú, že máme také know-how, ktoré by dokázalo spraviť tento problém, aj keď to znie tak neuveriteľne, ale bude to fungovať, uvidíš, mi hovorí. Áno, keď mi to povedal pred 10 rokmi, tak ho s tým pošlem do prdele. By som povedal, že to je blbosť. Ale nemal som čo spraviť, tak sme to vyskúšali. No a tá postava začala nejak tak formovať, že v podstate som kúkal, jak puk. No a nakoniec to bolo najprv také otvorené, že prvý taký plán môže spraviť ako tak formu. A potom si povedal, že až ak skúsim nejakú tú súťaž, že aspoň sa zúčastním, spravím si pekné fotky s tými brutál kulturistami tam, aby som mal pre marketing nejaký podklad. No a nakoniec toho bolo 5 súťaží. Hneď na prvej súťaži som chytil, myslím si, že vo veľmi brutál konkurencii, bola sa fakt veľa, fakt dobrých. Hneď 3. miesto, čo som úplne kúkol, to ma tak nakoplo. No a už to išlo. No a s jedlom rastie chuť, samozrejme, držali sme sa plánu, nebrúsiť obličky, akože nerobiť tam väčšiu damage, držať to, jak sa hovorí, v nejakej tej norme. No a nakoniec vystrelila motika v tom Srbsku a stal som sa majstrom Európy. A či budem súťažiť ešte niekedy, to sa nevie. Skôr by som sa chcel teraz venovať biznisu, rodine a možno sa vrátim niekedy ako strýco Masters, tak z tých sentimentálno-spomienkových dôvodov. Takže toľko otázka od Erika. Ďalej, Rika sa pýta, obdivujem dosiahnuť úžasnú formu napriek problémom s obličkami. No, toto hovorím. To je nadľudská sila. Čo používate na obličky, aký doplnok, keďže sám mám problém s obličkami, únava, nedostatok bielkovín a teda vopred ďakujem. No, nechcem veľmi prezrádzať tento know-how, lebo je to know-how môjho trénera, ktorý on tiež musel nejak vybudovať a nebolo to otázka určite jedného víkendu.
Čiže odporúčam tuto, býval bliknúť na Nora Zajaca, kontakt, alebo logo, kontaktovať jeho, ale ja čo môžem prezradiť, tak ja som troška iný prípad. Ja som totiž v minulosti bol fakt, že obrovský chlap. A inak sa robí príprava na súťaž, keď ste raz boli veľkí a potrebujete sa tam nejak vyrysovať, lebo telo má tú svalovú pamäť, ako keď by som, poviem príklad, mal poškodené obličky, ale by som potreboval tú hmotu nanovo budovať. Samozrejme, v príprave sa nešlo veľa bielkovín, išli sa tam rôzne vitamíny, B vitamíny, ten tréning bol postavený nejak, aby to telo úplne netrpelo. Samozrejme v tom závere troška trpelo, ale to bolo ozaj len možno týždeň, 2. Čiže hovorím, tam je to o tom, že ja som mal brutálne dobrý základ. Ja som akože kedysi objemovke dosahoval 130 až 135 kg, tak v mojom prípade dá sa akože ešte s tým niečo, stále mi niečo ostalo. No a samozrejme chcelo to nadstaviť mindset, prehodnotiť postupy zaužívané, zahodiť ego, no a ísť do toho. No a čo môžem prezradiť, tak toto príprava, tu išlo fakt veľa kardia. Tam išlo kardia. No a ešte začal som sa venovať pred 2 rokmi kickboxu, dosť aktívne. Jeden čas som vôbec necvičil s činkami, len som bol 6 krát do týždňa v boxerni. Aj to spôsobilo, že tá postava sa vyformovala tak, že čo som mal také vypuklejšie brucho z tých všetkých možných vecí, sa mi tak sploštilo. Sa to tak postava dala do takého väčšej estetiky. Dobre, ďalšia otázka. Od Peter Vančík. Mňa by zaujímalo veľa vecí, ale to sem nemôžem dať, ale niekedy si nájdem čas a rád pokecam v súkromí. Chápem, rozumiem, na ktorú tému asi človek naráža. Je to v dnešnej dobe stále tabu. Nakoľko informatívny charakter si myslím, že je v pohode. Ja som voči tejto téme dopingu a zakázaných látok vždycky bol otvorený. A čo z duše neznášam, také farizejstvo, podľa ktorých sa to varia naturálne a viem, že im trčí ihla z ryti. Čiže za mňa ako v rámci informatívneho charakteru, nechcem do toho nikoho samozrejme navádzať, nabádať, ale v rámci nejakého konštruktívneho informatívneho charakteru založených na či už vedeckých výskumoch alebo vlastnej skúsenosti, nemám problém sa podeliť. Hej? Jaroslav Jurika sa pýta, povedz jedno, ale ozaj jednu tajnú zbraň, čo máš tu number one, že všetci alebo väčšina cvičíme, nejak držíme stravu, popíjame proteíny, kreatín, ale čo je to, čo delí plevel od majstra Európy? Jedna vec, na čo myslíš pri zlyhaní, alebo keď zaspávaš. To je tajné, ale účinne. Conan, čo máš v sebe? Ako veľa ľudí môže narážať teraz touto otázkou, že či sú to nejaký mix anabolických steroidov. Ja vám poviem na rovinu. Tie anabolické steroidy v tomto športe sú ako keď sa varí polievka, ako to korenie. Keď to chceme robiť ozaj profi a brutál líge, tak to bez toho, povedzme si, rovno nejde, lebo tá látka je nastavená úplne niekde inde. A to jak s polievkou. Nemôžete vystavať polievku len na korení. Hej? Musíte tam dať tú zeleninu, tú mrkvu, tú všetko, ten čas. Sa to musí uvariť, lebo keď jete polievku bez korenia, no tak je taká nejaká. No ale skúste z korenie bez polievky. To tiež nie je dobré, on tam potrebuje tú harmóniu. No ale hovorím, pre človeka, ktorý nemá súťažné ambície, dá sa spraviť dobrá forma naturálne. A najúčinnejšia zbraň, čo môžete spraviť, je mindset. Lebo všetko toto vychádza z hlavy. Treba dodržať 3 základné faktory. To nie je tajné. Strava, tréning a regenerácia, že spánok, dať to do nejakého ortocentra, hej, podľa správnej harmónie. No a ten mindset. A mindset sa myslí v tom, že napríklad tie posledné tréningy ísť ozaj, že fakt do zlyhania. Hej, nemohol im teraz, že naložiť si tam strašne veľkú váhu, ale aj s tou menšou váhu už to nejde, vynúďte sa, hej. Čiže za mňa tajná zbraň je ten mindset a on zároveň synergicky sa posilňuje s tým, keď vidíte tie výsledky. Keď sa dostavujú výsledky, tak aj ten mindset je veľmi dobrý. No a samozrejme, čo môžete ako prilepšiť si, keď máte niekoho, s kým si sadnete aj ľudsky a odborne a má vás ako ťahať. Je mňa Noro. Že ja si myslím, že kombinácia môjho mindsetu, môjho základu hmoty z minulosti a Nora je presne ten recept, čo spravilo zo mňa teraz majstra Európy.